ty baldu jste pydeš, saro, štěr gazembe. My jsme mi velký. A s tebou děpe, kýž házačka, ale čekaj, jdi tvůj akarnitě. Pane, rozmýšlá. Možno spí. Ticho buď. Nespí. Rozmýšlá. Len ti všimol, že vonku vyzerá na hroznú búrku. Všimol. Je to starý reumatik. Isté vieš, že sa dneska niečo prichodí? Ty všetko vieš. Som pri majstrovi o mesiac skôr ako ty. Aj ten, keď ma zadržal pri rampe, povedal mi: Turek, ja všetko viem o tej vašej uchorskej pašeráckej ceste. Napríklad to v ruksaku, čo si tam položil, je konopný hašiš. Je? Je. Som vyzul čižmi, dal som už dvojitého na podošiel pokýla hašišu a bol som rád, že ďalšie otázky nemá. Ako keby som ho počul. Ten jeho milý hlas. A aj mne sa tak privrával. Kam ideš, Maďar? A ja mu, som úbohá sirota, nevedomá a smutná. Hľadám si práca, vlast a identita. Dobrý deň, dobrý ideš. Ako keby som ho počul. Počujem ho za sebou, aj keď dojím kozu Františku. Aj alebo keď preberám šošovicu, alebo keď periem v korite. Alebo keď sa dívam na tie jeho nádherné plátna, na ktorých je to mnoho krajšie ako skutočnosť. Odkedy žije mu pán Ruso, mám pocit, že som našiel. Už viem, kde moja vlast. A vtedy chce mi rímovať. Majster, môj svet, môj svet je tiché letné pole, kde Maďar má chuť skríknúť olej! Majstre, náš pán majster Rusov, náš pán majster maluje krásne obrázky, oči má celé od lásky. Františka, Šándor, ba aj ja, Ali, snochom vždy veľmi radi mali. Mali, mali, mene ľudstva, moja úcta. Dobré, dobré, ale mohlo byť lepšie, chlapci moji. Myslíme, majstre, že ani pri najlepšej vôli by nemohlo byť lepšie. To je tiež pravda. Chlapci, pripraviť sa. Víte, čo nás dnes čaká týdry? Poďme, poďme, poďme. Čo si sa urazila? Čo som ti také povedal? Koľko som ti hovoril, aby si nechodila tancovať, nalak, lebo si koza. To sa ti nepáči, ale keď ti Maďar recituje kozy, čo okolo, to sa ti páči, čo? Najviac ma mrzí ten tvoj vyčítavý pohľad, ktorý máš v oko. Anri, žena by sa ti zišla, sny by neboli také búrlivé, strava by bola pravidelná, sviečku by ti na cintúre nemal to zažať. Ja viem, vieš aj ty, ale nepovieš, lebo si koza. Ale aká koza, ktorá má v očiach výzvu? Je to taká obava z nášho okolitého sveta, v ktorom sa ako mor šíri hlúposť a múdri pomaly budú ukazovať vzor ako teba. No, dosť už filozofických dúm, ideme sa pripraviť. Dnešný deň bude výnimočný. To, čo zažiješ dnes, to si ešte nezažil. A zajtra ti pohovorím jednu novinku zo Slovenska. O kozách. Písal mi nejaký Adamovič. Myslím, Ali, že ten dnešný deň bude nádherný. Když od mňa chce, ja by som celý deň krvel. Myslíš, že to počuje? Jasne, že to počuje. Dunaj, Dunaj, temná rieka, prudko tečieš do ďaleka. Dúfam, že ma nechce zničiť. A tak Dunaj, Mária kyči. Ako hrozne hodný, ale prečo neprší? Pretože to ešte nechce náš pán. Hej, a prečo to ešte nechce ten váš pán? Lebo len on rozkazuje vetru, vode, ohne. A vy to, panna Emília, veľmi dobre viete. Ja totiž prichádzam o hodinu skôr. Reku trochu sa lepšie rozcvičím. Na minulej slávnosti sa mi videlo, že majster Luso nebol s môjim výkonom dvakrát spokojný. Raz žmúrkol a dvakrát dokonca zaspal. To sa vám, panna Emília, iba tak videlo. Ponorili ste ho do hudby a on plával privretými očami. To aj ja tak, keď pod večierkom dojím kozu Františku. A privretými očami nežne rýmuje. Krásne veci tajomné. Najtajnejšie sú vo mne. Čo ma tlačí v mojom srdci.
A čo v žaludku? V žaludku mi hrajú hudci a v srdci mám dom smutku. Krásne vám to rýmuje, pán Žando. Možno by som si vás dovolila osloviť, či by ste reku nevytvorili zo pár veršíkov. Pokúsim sa a ja von dostať zo seba to, čo ma tam už dávnejšie tlačí. Vy ste mi to potešilo, pána Lusoa. A mám taký dojem, že plochu aj nás. Búkaj celkom na dosah! Vy ste taký hlom, Žandolko? Aby blesk. V očiach vidím čudný les. Pán sen patrí našej Emílii Slobnej, ktorá zdá sa odvádza aj od hrudy rodnej. Pri nej iné sú len ženské, maličké a smiešné. Jedna zo žien pre zajtrajšok a vzor pre tie dnešné. Hádaj, čo mám za tou vodou modrou. Čo mám, tuším, blízko k rieku a má silu obrou. Čo je to tam za tou vodou? Zahmlené a směšné. To jsou světy pre zajtrajšok a možno i dnešné. Questa quella per me persona va a guardar, ritorno
mi vedo del mio cuore libero non c'è donna, la donna chi dall'altra beltà. Quando brunala tu taxi un baritone. Finga la vino, cala la testa, una gran festa, fa preparar. Se trovi piazza, qualche ragazza, tengo quella, cerca menar. Tengo quella, cerca menar, cerca menar, cerca menar. A chi mam una lezca e splini, tak som si di bas. Come da c'è. Sempre a scorra io non te gualtra fisero don calmo il mio signor. Prepáčte, pán Luigi, ale úplne ste mi učarili vašim hlasom. Musela som vám to povedať, už aj preto, že vám to tu ešte nikto nepovedal. Ja som rada, že som bola prvá. Veď to viete, niekedy bývajú prvý aj posledný. Prepáčte, ale tuším zahrnul. A Bonasera, teda svetový operný spevák. Áno. Čakajú ma v Salzburgu. Všetci vedia, že určite prídem. Mozartovú súťaž bez Bonaseru si nikdy nevie predstaviť. Mám dojem, že súťaž bezo mňa ani nezačne. Dostal som kopu signálov, že to bude prvé miesto. Finančná hotovosť, vecný dar, oficiálne prijatia. Mesiaci skúšam úklony. Do tejto ruky som počas skúšky dokázal uchopiť 10 kytíc. 3 hodiny som sedel u holiča, poodňavovaní, obleky šili mi na mieru. Eskerce, vero. A teraz tu takým drahocený čas. Viac opláču ako do smiechu, signor 3-3-7. Pán Luči, prepáčte. Vy máte pekné texty. Možno by som sa pokúsila niečo z toho zhudobniť, ak dovolíte. Fačapúre. Napríklad to mesiaci skúšam úklonu. No, bona sera. Sem si sadneme a budeme čakať. Príde majster a bude paráda. A o 2 hodiny bude po paráde. To boli? Ha? I nebol tam! Shut up! Čau. Sit down! Tieto ruky to boli. Tieto ruky ma šacovali. Tieto ruky sa ma dotýkali. Vedia tieto ruky, kto som ja? Keby tieto ničomné mužské ruky vedeli, že siahajú po prvej dáme svetového feministického hnutia. Museli by sa roztriasť strachom a trémou a strašnou obavou, že môžu hriešne zmeravieť. Kuku, ale my sme iba chceli... Ha! Chceli sme! Vy vždy niečo chcete a rýchlo, naraz a všetko! Kuku, ale chcel to šéf! Aha, šéf chcel. A kedy nechcel? Vždy chcel. Lebo si to vždy pomohol, lebo bol šéf. Koľko žien je vo vedúcich funkciách? Koľko žien je vo vedúcich funkciách? No, v parlamente, vo vláde. Pomlčím, lebo ma opäť chytá zrádnik a musím skriknúť na celý svet. Ženy. Ženy!
Ženy celého sveta, spojme sa! Zdvinime hlavy a zbystrime sluch, lebo tu sa od nás zo strany mužov stále čo si chce. Vieme mi dobre, čo predovšetkým chcú. Zmocniť sa našich myšliek. Urobiť z našich nežných slov jalové frázy. Opotrebovať nás a potom vypluť. Ako odsmúlanú kôstku jeseného ovocia. Pozrite sa, pani Kolková, však... Srečná Kolková! Srečná Kolková! Totiž Kúková! Slečna Kúková celkom presne vie, čo by chceli tieto lepkavé ruky, tieto vodnaté oči, tieto prekrmené mužské tela! Zotročiť si nás, podmaniť si nás do otroctva spodných vášni a tých najspodnejších púdov. Lenže slečna Kúková, predsedkňa 4. základnej feministickej bunky London Juch, celkom presne vie, čo by chceli. Má všade citlivé ženské receptory, ktoré jej pohotovo oznamujú. Pozor na nich. Pozor na chlapov všetkých pletí a výšok. Stokrát pozor na tie ich sladké sľuby, hadie pohľady a slovné pasce. Vždy v strehu a pripravená odrážať ich útoky a metať im krutú pravdu do očí ako horúcu sol! Výborne, slečna. Emília, prepáčte, panna Alica, ale vy máte také... Ale vy máte také krásne texty. Človeka priamnutia zaplakať a potom ich spievať aj viac hlasne, ak dovolíte napríklad... Stačí, stačí. Panna Emília, vo vás je niečo také, také nežné, bezbranné. Ale taká nežná hrádza proti odpornej mužskej dobyvačnosti. Večná škoda, že sa náhlim do Berlína, kde ma čaká a potrebuje moja spolupracovníčka Rosa Luxemburgová. Práve teraz leží a čaká. Unavená z boja proti centrizmu, revizionizmu a mužskému populizmu. A tak letí Európu a mohli by sme letieť spolu. Prípadne by sme sa spolu mohli v trojici tešiť. Ľahšie by sa nám znášali príkoria tohto sveta. Dobrý nefunguje iba preto, že v ňom vládnu chlapi! Nie sú iba chlapi, že tu nefunguje svet. V hlavách majú staré mapy a na perách slaný med. Oh yeah! Hľujú iba muži, ten je arogantný štýl. Žiadna z nás si nezaslúži, aby to vás niekrát súpil. Po sebe sú príliš mistra, a to je novinka tvár. Žiadna z nich je nezávislá. Môže snad mi zúťažiť, veď je mu tím pochopili, že sa s nimi nedá žiť. Oh no, bloody bastard. Čo vás viedlo k tomu, aby ste mi tu na tejto bezvýznamnej a povedzme si na rovinu nič neznamenajúcej colnici zobrali pas. Rovnakou mierou ma to prekvapuje, ako je uráža. Prepáčte, pán barón, ale vysvítla sa taká malá okolnosť. Vy mi neuveríte, pán colník. Pán colník ešte len príde! Ja som tu pomocná, ale v každom prípade nevyhnutná sila! Vás si zase len šajskel. Počúvajte sem vy, nevyhnutná sila. Patrí medzi najbohatších ľudí v Európe. Keby som chcel, tak si vás to kúpim s tou colnicou a s tou kozou. Sežrala baba Jaga. No dobre, ale ja nechcem. Nechcem, mám totiž v tejto chvíli úplne iné nutkanie. Zavolať sem svojho kočiša, vypýtať si od neho bič a urobiť tu konečne poriadok. Entschuldigung, Herrschaft, aber ich bin sehr heilig. Čakám vám Mníchove, barón Kruby, ideme z Tyrazieho nového diela aj vo Viedneskom novom meste. Ma čakajú aj kolegovia Andráševci, ma čakajú na červenom kameni. No vás máš tu blédes, vás nikde skel! A ja sa ťa zržím pri pomocných silách a kozách! Tak toto.
toto som si od vás nezaslúžila, pán baron. Ženu prirovnávať k štvornému zvieratu a ešte k tomu všade odhalenému. Ale toto je presne to, čo som si už stokrát v praxi overila. Typická mužská spupnosť a uchylnosť! Norgetud, madam, nebuďte vzťahovačná, alebo zomriete na nátku. Vy predsa za to nemôžete rovnako, ako za to nemôžete štvornoje živočíš, ale len a len tieto pofidérne individuá s podozrivej celé. Menej slov! Až do úplného stiahnutia z ruku! Ako hovorí vám môj šéf, pozor na ľudí, ktorí veľa vravia a povedia prd. Váš prípad. Weißt du, Scheißkerl, wer bin ich? Mňa čakajú v Nemecku pušky, terče, gulaše. Ešte si zastrieľate, pán baron, len aby ste trafili. Aj do Nemecka, aj do terča. Tam sa služba čakal! Počkajte, pán Lavacek, teda pardon, pán balón. Ale vaše texty ma doslova oslovili. Dovolte mi zhudobniť čo len vetičku z vašej tvorby. Čakajú ma na červenom kasi. Asi zem, prechaj, šrekliš, fuj! Gerek, gerek! Monickve, perce neige, France! Bonjour, mon ami! Bonjour, oh. Bonjour! Vedia o tom vaši, že ste išli do sveta? Il le savent souvent. Lebo ja som sa veľmi zmenila. Chcela som zmeniť aj druhých. Ale oni nechceli. A tak som sa rozhodla, že pôjdem zmeniť celý svet. A začnem od Švajčiarska a pôjdem až do Polska. Pôjdem do celého sveta. Že je le monde, le monde, tiež už som, že le monde, oui, oui. Oui, oui. Krásny plán. A čo keď bude pršať? A čo keď svieži striedmi sniežik po striebri striežky viek? Nechajte to, ubohé dieťa! Či nevidíte tú bezradnosť a plachosť? Tú rozorvanosť duše? To oduševnené hľadanie základných ženských istôt v tomto diktátorskom mužskom svete? No poď, dieťa, budeš poď. Ja si ťa nedám. Poď pod moje ochranné krídla. Ja sa volám Alica, neboj sama. Však ti môžem týkať. I mne zatiaľ ešte nie, no poď. Bože môj, aké máš studené ručky, čo ti je? Ale to je všetko váš zločin. Celého toho vášho anarchisticko-teroristického komanda takto zdeptať ženu, ubohé dieťa, no poď. Nemáš zvýšenú, čo producela si červená. To boli naozaj krásne texty. Ale dobre moja, to ste mi už povedali. Celá si červená. Ale máš zvýšenú, čo Ale teta, ja sa vždy červenám, keď niekto nezmyselne rozpráva. Signorina Monika, ja vám rozumiem. Mi chiamo Luigi Bonasera. A operný svet už o mne vie. A keď tak na vás dívam, bol by som rád, keby o mne vedel aj ten váš. Študentský. Aký je modrý celý svet vôkol, možno preto, že som sa dnes vašich očí dotkol. Krásnych očí, aké páru nemajú. Áno, páru nemajú. Oči, kde sa modré rieky plievajú. Skáčem do tej vody, modrej po oči, až mi moje srdce prudko poskočí. Potrebujem prvú pomoc úst do úst, či z očí do očí. Ten váš krásny dotyk človečí, Mr. Perme, grazie.
ragazzo si schinge, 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 brigato di incantramento. Izvinite, vážený, ale ja som z toho všetkého trochu prekvapený. Toto by sa u nás v Rusku naozaj nemohlo stať, len tak vám vziať pas. Veď nám ho ani len tak dávku nedajú. Prepáčte, ale v Paríži ma čaká grovka Andrejevna. Salón má zálohovaný, ak neskoro prídem, škoda vznikne. A je zbytočné reči, že... Zbytočné reči, že som nespoľahlivý. Pavlovič, o chvíľu ste na ceste. Je to očiň chrašo, tavareš dežurný. Viete, schádzame sa tam. Ruská inteligencia zo západnej Európy. Rekvalifikujeme sa na demokratov. Poľskú vodku popíjame. Kroje si navzájom meníme a občas si aj výslovnosť zopakujeme. Ось гусіє! Очі страшні! Не надо, кукушка. Я сижу здесь, гарам пухлик, подожди. Давай еще раз порточка. Буйорус! Их сапачи, радше си садни. Eva Gunnarsson, Sweden. Eja, Sverige, Sverige, eja, Sverige, Sverige. Goddag. Hello. Goddag. Mina damer och herrar. Eva Gunnarsson, narodena. Jo, narodena, a čo? Narodena 30. februára. Dajte mi radšej ten... 30. februára... Der Ingentinga di ora, gut! Der Finzinga nur se foder! Rozumiete? Ne rozumiete? Medalia. Ja musím ísť rýchlo k pôrodu. Na Ester Johanssonovu to má prísť v nedelu. Dnes je piatok, no kým prídem do Švédska? Ja som kvalifikovaná pôrodná asistentka. Som absolventkou postgraduálneho štúdia na vojenskej fakultnej pôrodnici. Už rok v našej obci čakáme na pôrod. A stále nič. Inde novo. A zrazu Ester Johanssonová, 41-ročná vdova. Matka známa, po to sa pátra. Ani šľúbili dve, Anna a Anita, rozmysleli si to, slovo nedodržali. Po celom Švédsku sa o tom rozpráva, telegramy píšu, držte sa, tešíme sa na Švéda. Viete, ako je to u nás? Sexu veľa, deti málo. Ale podľa mojich výpočtov by to už dávno malo byť na svete. Jo, ja vyle, erar, tedy parten, skôr. Aj kržmu som si kvôli tomu kúpila. Jednak aby som mala práču, samozrejme. Eva Gunnarsonová. Skol. A nie ho takú prácu, ale Eva Gunnarsonová. Ale tu bol skol. Eva. A jednak, aby mali kam domehnúť do správou, pardon, že Švédsko načisto nevymiera, že sme ešte tu. Po celej obci chystáme krstiny, čo nevidno, je tu malý Švéd. A jak vám to dobre ide? A vy ste odkiaľ, čo? Ale vedia iba svojich 100 gramov. Pomane. Mám tu pomôcť. Eva Gunnarssonová. No a keďže to Johanssonovej aj trošku mešká, možno, že sa narodí aj so zubami. No čo je, bratia, v smutku? Sedíte tu ako také klasáky, hej! Budete sa tlaky jedného colníku, alebo čo? Haha, ja vás naučím jednu, čo u mňa v krčme chlapi spievajú. A jeden, čo sa volá Starý čas, tento vždy začína takto.
Jacko! Počujte sem. A mna nikdo nezavolá? To je jako my už nikomu nechýbáme v tomto světě, alebo čo? Som Ondrej Krška, som Slovák a som ze Slovenska. Vy neviete? No však to je výšiak je Maďarsko. No. A nižšiak je Polsko. Však máme tam aj Veľhorí, aj nížinu tam máme. Však my tam máme aj... No s tým sa radši chváliť nebudeme. Ondrej Kokrška, teší ma. Počúvajte, Kokrška. Čo to máte na chrte? Joj, chlapče zlatý. To obdivuje celá Európa. Ale nikto by to nechcel nosiť. To je prosí pekné krošna. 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 Správne krošna. Je to také užitečné, ale na druhej strane hovacky taške. Ja som totiž, aby bolo jasno. Ja som drotár. Opravujem hrnce, misky, vyrábam umelecké predmety. Napríklad pasce na myši, nazvané chlopce. A na rozdíl od ostatných Európanov sa vôbec nikam neponáhľam. A prečo? Lebo není kde. Aj tak nemám kde prespať. No a tak som celku rád, že ste nás tu takto pekne zajali. Reku, aspoň nám bude spolu veselšie, keď sa podarí aj teplejšie. Ako som si všimol, na Colnici žijú aj starí mládenci. Moji kolegová, počúvajte, mládenci, teď sa vám vidí, že ženy v poslednom čase vácej vyprávajú a menej vara? No ale zase, na druhej strane, keď je človek bez ženy, však sa nemá nikomu postažovať. Môj prípad, očujte vy. No, vy, čo to máte tu krvalú aj na brade. Mna napríklad už týden tuto omína v boku, tuto. Kade chodím, tade boli. Som aj začal rozmýšľať, že čo to len môže byť. Čo myslíte, čo to bolo? To bola len hentá potvora krošna, čo ma tuto k na boku prevelice omínala. Zo všetkých textov, ktoré tu dnes na Colnici odzneli, sa mi tie vaše, pán Ondrej, tuším, najviac zapáčili. Nevyplávaj! Rada by som čosi z nich zhudobnila pre všetkých starých mládencov. A skúsme to spolu, francúzsky ľudový umelecký kolektív. Skúsme, za to nič nedáme. A ty, cigán, hraj! Ja drotujem hrnce misky, až ma nohy bolá. Pijem rum a nie whisky, a Slovák sa volá. Na otázky odkál idem, a čo nesem krošne, odpovedám rok aj týden, detailne aj plošne. Krošne nesem klince, roky kladí to a píšte, a tu má to zdobno zborky, len na tu snu zvíšte. Pokrát toho nesem zpět a pozitívne zdraví. Teda, že sme zdraví, ľudí, aj kraví. Však elán a chuť
začíná. Zadržali jsme! Jedného Taliana, majstre světový operný zpěvák. Piacere. Piacere, poznám to jméno. Jedného... A jednu francouzsku. Mladučku a nevedomu. Jedného Rusa, 100 gramového. Jedného barona, 100 litrového. Jednu Angličanku. Majstre, proti mužsku. Give me my passport, please. Javo. Švédku, porodnú asistentku. Kodá, kodá. Radosť sa narodiť. A jedného Slováka so železiackým výkladom na kuste. Áno, Slováka, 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 ako keby všetko záviselo od nich. Zatiaľ, čo všetko závisí, predsa iba od vás, majstre. Pred malou chvíľou si bola tých ľudí z Európy mimoriadne vulgár. Ty pomenuli sme povinnosti. Obhrublý, netaktný. Ale... Za to by nasledoval trest. Ako minul, ja? Výchovný trest. Je to teda čest. Ja viem tú čest ťažko budeš niesť, ale dá sa nič robiť. Poďme. Si dobre zapamätáš. Ľudia, jeden zlý chlapec, zlý, zlý, na. Dobre zapamätáš. Pán Čolík, pán Čolík, pán Čolík, ja mám poražu, že ja moja múza. Múza, čo by chcela múza. Ja ráno prídem do roboty, rozriedím farbu, rozťahnem plátno, zohnem sa, múza ma kopne a podľa toho, kde trafí, to namalujem. Minulo stála pri koze a ja som žartoval na ľudovú nôtu. Vravím, Emília, máte krásnu kozu. A ona na to, figlia jeden, čo neviete náta do dve. Na všetkých obrázkoch, kde tu mám holú ženskú. A pritom ja som ešte nevidel holú. Raz sa už chcela vyzliecť. Raz sa už chcela vyzliecť, už mala tepláky na pol žrde. Hovorí mi, Emília, nevyzliekajte sa, ja vás chcem namalovať takú, akú vás vidím vo svojom sne. Ja malujem sny a nie ten hnusný život. Emília. No dobre, dobre, pani Sulíková, pani Sulíková, pani Sulíková, pani Sulíková, pani Sulíková, určite príde. Pomôžeme, majsterko. To je finta, čo? Takže nič dôležité. Dobre. Chlapci moji, nachystali ste? Dali sme vám, majstre, dali. Dali ho, nespomínaj, dali. Zasran, jeden fúzi mi ukradol. Dali. Krása na modernistu, neviem najzákladnejšie veci. Príde poučiť ku mne. Dali. Tu mi ho spomínaj, dali ho. Ešte raz, menej texty. Nachystali ste? Áno, majstre, nachystali. A Savignon? Áno, majstre, Savignon. Dvojitá ochrana.
správ. Dve. A u nás jsou dvě dobré zprávy, velká kopa. Mám pro vás velkou kopu dvě dobrých zpráv. A protože jsou obě dobré, nie je důležité, která bude prvá, takže ta prvá. Mám že se vám oznámit, že se poslední cestující, kteří prechádzají cez celnice a hranice, protože dnes, právě dnes, sa v Európe rušia všetky celnice a hranice. Já jsem si vás dovolil pozvat s mojím nezbedným kolektívom na rozlúčku so všetkými colnicami a hranicami. Toto jsme nevedeli, toto jsme netušili. Tak toto už ale toto je dobrá správa pre celú Európu. Tak to znamená, že už nebudú nejaké colnice ani hranice? Len na Morave. Rýchlo to musím napísať svojej koze Luxemburgovej. Ja len dúfam, že sa táto dobrá správa dostane čím skôr aj k nám do Ruska. No viete, zakričíme to spolu s grófkou Andrejevnou v Paríži z balkóna na plné hrdlo. Takže pravíte to v Paríži žurný, že od dnešného dňa je to skutočný všetko v platnosti. Tu odkazuje všetkým Rusom colník Rus. Máte dešíka tvorení, izvíte, pažalosti. Takže od zajtra sa tu na nás môžete tešiť. No, takže to všetko oslávime, no nie? Ale čo, keď Švédsko toľko čakalo? Ha, Johanssonova mesiac počká. Tu sem tam. Komže si vedeli? Ja som sa rozhodla, že pôjdem zmeniť svet. Ale to vôbec netreba, nie? Veď ja už som tam, kde je ten svet. A ten predsa vôbec netreba meniť, nie? Halt, majstre. Pravíte, že od zajtra sa rušia všetky polnice a hranice? No, ale do platnosti odnes, ale ja som si to dovolil. Už teraz som jesť do platnosti. Mein Gott. Takže už bude bez hranice ľudská blbosť, čo? Tá už je! No, s Bohom. Maestro! Maestro! Dostal som náhle nutkanie vám to povedať. V Salzburgu ide oprť, ale tu o dva. Nie, o viac som myslel. No prípadne. Grácie. Položte si toto a poďte toto. Možno viete i to, že píšem divadelné hry, som napísal hru Pomsta ruskej sirot. Aj sa to hralo. Aj v Prahe. Ale nie v divadle. Na zábradli. Možno viete i to, že navštevujem exotické krajiny. Stačí sa zoznámiť s mojím dielom a tam je to búrka v džungli, tiger trhajúci gazelu. A popri tom, keby ste sa lepšie zoznámili s mojím životom a dielom, tak by ste zistili, že ja som nebol nikde. Ja som sa z tejto celnice nepohol, ja som bol najďalej v Paríž. Ja som si všetky tie veľkolepé cesty vymyslel. Teda absolvoval tu vo svojej fantázii. Priatelia, náš svet nie je väčší ako táto celnica. On si stále dokazuje, že si môže všetko dovoliť. A keď si to dokazuje, tak musí zistiť, že sa musí vrátiť na tých pár štvorcových metrov a byť rád, že je ešte vôbec rád. Včera večer som domaloval svoj najnovší obraz, ktorý som nazval Delostrelci, štvrtá batéria, tretie dielo. A povedal som si, áno, čo by si zašiel s tými svojimi delostrelcami na krásny výlet hor na mesiac. A odtiaľ by si sa díval dolu na tých malých smiešných, ale aj krásnych, ktorí sa volajú ľudia. A ráno som si povedal, keď nemám už robotu na colnici, colnicu ti zrušili. Tak pozvi posledných cestujúcich, ktorí budú prechádzať cez svoju colnicu a hranicu. Na krásny výlet hore na mesiac. A ja vás pozývam, som rád, že ste prijali moje pozvanie, pretože ja mám pre vás tú druhú dobrú správu. My už sme na tom mesiaci. Tam sú! Pozrite sa, tam dolu! Tam je zem a tam sú. Tí malí smiešní a krásni, ktorí sa volajú ľudia, ale väčšinou obyvateľia. Budeme ich pozorovať a zapisovať. Tí, ktorí budú zlí, zapíšeme. Tí, ktorí budú múdri, budeme odkúkávať, čo sa dá. A potom o tom vydáme správu
ta správa sa nám všetkým hádam raz na niečo môže zísť. Uletela Picassovi holubica z plátna a už letí šírým svetom nad dolinou vrát. Nesí svetu ranným spojom tuším čerstvú správu pre Slovensko, Česko, Polsko, Sumatru i Javu. Čo mám myslíš, holubice? No tak rýchlo prezec. Ale nebral také správy, čo počúvam nerád. Holubice mi prezradí, ale nás si vším zhodí priamo na nás správu. Nech je to správa príma. Nech je to konečne správa príma. Dobrá správa. Krásnu figu borovu mi ukazuje. Eko,
Nikola! Tam je moja bellissima Venecia so svojimi holubmi a gondolami. A na piazza di San Marco je moj otec. Padre! Padre! Sono qui alla luna! Guarda! Sono qui! Ne boj sa! Zaspívam ti do toho ľavého hlúkého ucha! Keď už dávku nepočuješ, nech je ti aspoň teplo. Kuknite sa hen tam, aha! Však bijú sa tam jak malí chlapci! Nehabíte sa vy corkovi uniformovaní! Položíš tu flintu! No chceš volákomu streliť do nohy? A vítam pri tom dele, i hned delo rozmontovat a bude spovat. Pravou bok, pochodom, s Bohom. Ružolíci, bojovníci, už jsme všetci. Už jsme Dajme s Bohom dělám vojskám, hlúpostiam a splínom. Tak pod někam, kde ťa boskám a pohostím vínom. Dobré víno, krásne ženy a trochu sa chápať, na tom život založený. Kto má lepší nápad? Ja. Prestávka. Širkách zaspať. No je to pekre na oko, ale ťažké na žalúdok. A tak vstanem, idem k stolu, vyťahnem si odtiaľ colnícke pečiatky, pečiatkujem si tu stehna, potom si to čistím sidolom, štípe. A viete, prečo to robím? Mne sa vtedy veľmi dobre rozmýšľa, napríklad o tom, ako ľudstvo priviesť k rozumu. Skúsili, majstro. Skúšam, nedali sa mi. Rád vás počúvam. Aj ja mám občas také myšlienky. Priatelia, ja mám ideu. Teda mám aj reumu, ale mám aj ideu. A moja idea vychádza z týchto filozofických súvislostí, že ľudstvo... Verme si ako prichádzko. No tak, nerad by som, ale musíme. Že ľudstvo ako také sa skladá na poli z ľudstva zlého a na poli z ľudstva dobrého. Ho-ho. Väčšiný súboj medzi dobrom a zlom, ktorom net výťazov, ktorom sú všetci zrealizovaní. Ktoré zviera to urobí, aby sa tlklo zviera ani jedno, iba zviera človek? Priatelia, ja som mal tri teórie, ako ľudstvo priviesť k rozumu, a keďže to boli teórie, aj tak dopadli, tak som sa rozhodol, že ja tu, na mesiaci, v mojej krajine fantázie, prejdem od slov k činom. My prejdeme od teórie k praxi. Veď ako to s človekom dopadne, to si musí každý naordinovať sám. Ty si dobrý. Ďalší venček. No tak tri oči naše, tri zdravá sa jeden klavír. Prvý pokus s dobrým ľudstvom, kto bude absolvovať z vás? Kto bude prvý? Nasmerovaný k najväčšiemu citu k lásky. Tak vy. A to je dvaj ďalšie pokusy. Ako vidím... Poď sem, priateľ, ja. Drobný žartík, je to taký ľudový humor, prepáčte jeho úroveň, ale vždy zaberá, zaujímavé. Takže
dojil jsem kozu. No už jsme tam. Dojil jsem kozu a to mléko také, no, nějaké rozpačité. A pýtám se koze, čo to je, aké mléko? Víte, čo mi povedala? Trvanlivé. Každý si to musí naordinovať sám. Počkajte, signorina Monika! Počkajte. Smiem si s vami zatancovať? Ja neviem tancovať. Ani ja. Tak potom sa nám bude spolu dobre tancovať. Nebudem to už sebe ďalej dusiť, poviem to priamo, teda celkom adresne. Dosť často v sebe cítim to isté nutkanie, čo aj vy, signorína Monika. Teda po večeroch naprávať svet. Starý režim metlo vyháň na smetisko dejín. Slovom, vy dnes skúsený. 17 ročný. Takého vás nespoznávam. Pred celým mesiacom jeho kamení a ľudí mi chce tu teraz celkom zretelne povedať. Signorina Monika, radšej si predstaviť aspoň na malú chvíľočku takýto deň a takúto scénu. Ranogotický kostol. Pri kostole 100 ľudí a 300 na bicykle. Nad nami azúr čielo. Belasá obloha. Ako vaše oči. Za nami tmavomodré more s malou zatúhlanou plachetnicou. Zvoní zvon a mne sa v tomto vrecku v malej ozdobnej škatulke panickou trémou trasú dva zlaté prstenie. A čo moje mladické burlivé predsavzatia? Už ste niekedy zrádzali sám seba. Ale zas na druhej strane tá krásna predstava s tou škatulkou, s prstenkami. Tá predstava, signorina Monika, stojí za zradu mladických burlivých ideálov. Modrá obloha. 100 svedkov v slávnostnom, zapálená petrolejka, 3 stojany. Chcel by som vás tu teraz pred svedkami poprosiť o verejné vyjadrenie vášho názoru, či by ste sa za túto moju predstavu dokázali vzdať vašich mladických búrlivých ideálov. Ale to prišlo tak trepít. A okolité ľudstvo na nás pozerá. Vy čakáte jednoznačnú odpoveď? Vy sa predstáva s tou belasou oblohou aj s tými prstienkami je taká krásna, že zrazu všetky tie moje študentské radikálne názory sú ako také trápne miesto. Áno, také trápne miesto, keď sa na slová zmôžu všetci a nadším nik. A tak vám rada vravím pred svedkami. Uj mi, uj! Je to krásna predstava a je to aj moja predstava. Signorina Monika, pozrite sa týmto smerom. Vy to už predsa tiež musíte vidieť. Nádherne modrá obloha. A pred kostolom 100 mojich spolužiakov kričí radostné hurá. A 100 vašich operných spevákov spieva nádherné ale. Práve prichádza kňaz na bicykli. Opiera si ho o stojan, utiera sa vreckovkou a previnilo sa ospravedlňuje. Prepáčte, trošku neskoro, ale hrali sme s ministrátmi futbal. Skončilo sa nerozhodne, tak sme kopali jedenásky. Potom sa nám stratila lopta a ministrantíkovia vravia, nedá sa nič robiť, pán dekan, budete loptať, celý som do kopaní.
Ecco, mio padre, mio otec, Kartár a Gurman. Ciao padre, ciao, come stai? Cosa nuova Grecia? Dire cosa nuova? No, no, padre, padre, che fai? Lascialo. Usmieva se na mňa a vraví. Aká škoda, synu, že za toho nedožila tvoja mate. Mohol si mať lepšie vyželené gate. Á, Marcel Bell! Á! Viva, viva, pane, pane, che fai sempre? Basta, basta, sede qui, guarda, sede qui, to posto! Nehovor sprosto! Toto je Monika. Toto je môj otec. O vás veľa rozprával. Prej ste ho raz pustili fajčiť a chceli ste z neho mať stavebného inžiniera. Áno, nie. Celé dni učala Koniagara. Tu operné, tam ľudové. Ešte šťastie, že sme žili na samote v Selciach. Boli by bývali problémy. No, deti, musíme ísť, dôstojný pán čaká. Avanti, avanti. Haló? Prepáčte, modlil som sa za naše poisťovne. Prepočul som meno nevesty, ženich Luigi s nami. Nevestička sa... Monika. Monika, pekné meno aj svätá Monika. Pohovoríme si o tom bližšie. Asi vyspovedané, deti moje. Stačí, nevesta, nevesta, stačí. Čo sa myslím, tlačí o nespovednice, nevesta, nevesta, tvoje hriechy poznám, ten jeden, ten si mohol odpísať, ten jeden hriech, tak, no. Svietil si Šulcovo baterko do trenírok, áno. Dcera moja, koľkokrát si už varila? Zatiaľ ešte ani raz velebný. Čo to si už aspoň raz mala? No, ja som ešte nemala takú príležitosť. Príležitosť robí zlodeja a kuchňa robí kuchár. To si zapamätám. A keď budeš robiť záprešku, nedávaj veľa oleja, je to do škodlivých látok. Dobre. A zabudni na vajce a obsahujú cholesterol. To bude asi ťažké, ale ja sa pokúsim. A nešetri cesnakom. Nebudeš síce v kolektíve obľúbená, ale prežiješ kolektív. Tak vám ďakujem za všetky rady. No a teraz už chod, inom je pát, ty spieš sa. Svetkov by som si poprosil. Ejha, na to som nepomyslel. Na všetko myslíte, pán Bonazera. No musíme ich my dvaja zovna. Tu kapustičku máte takú dobrú ako minulé. Excellent. No, excellent. Keď ste ho vygňavili, bodaj by aj nie. A ten rýsky rýzlink? Aj ten som ja gňavil. No tak potom. A vy zatiaľ v zbožnej modlitbičke čakajte na nás. Počul som, že aj ten zelený máte, do ktorého... Áno. Ochorel som od dotykov vašich pohľadov. Tak to poďme rýchlo riešiť krátkou poradou. Čo s tým ďalej chcem sa spýtať večer pri lese? Kde aj ďalšie otázky vám asi nanesiem? Či aj vy ste trochu poraz mojho zdania? Či aj u vás občas srdce strašne vyzvania? A či chcete vitamíny z mojej lekárne? Po ktorých sa nezomiera ani nestarne? My dvaja sme krásne kurí.
amo. Že te... Io ti amo. No, ne parlons pas, ti amo, ne parlons, je te... Io ti amo, io ti amo, è vero, sono pazzo di te! Učili tancovať Anton Pavlovič. To viete, bieda ma naučila. S dovolením, Alica Kúkovna. Aj mňa už istý čas trápi na duši istý vábivý porinčičo. A musím sa vám s hanbou priznať, že ten zvláštny pocit prešiel prednedávnom z duše aj na iné miesto. Správne hádať, už je to tam, v širokom ruskom srdci. Vravte, vravte, Anton Pavlovič. A vaša nečakaná smelosť ma prekvapuje a načisto odzbrojuje. A to viete, možno som tie slova chcel adresovať... Nie, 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 nie. Tako sa u nás v Anglicku vraví, už dlhšie vás úkosom pozorujem. Detskú bezradnosť ruského intelektuálneho melancholika. Tie tiché dúmy, to vaše večné a nikdy nekončiace sa 19. storočie. Malíča Kúkovna, nikdy by som si nebol dovolil, ale vy mi odrazu dodávate zvláštnu silu. Áno, obrovskú energiu, ktorá mi dovoluje vyriecť aj také veci, pri ktorých by grófka Andrejevna z Paríža zatajila dých. Teda vedzte, Alica Kúkovna. Ja ľubľu vás. Svet sa mi zrazu rúca. Ja chcem lietať. Vo mne sú bláznivé fašianky. A sú mi nasmiech všetky feministky, ženské hnutia, dokonca aj politické hnutia a strany. Vážený Anton Pavlovič, iba pár centimetrov pod touto košenou sa deje čosi mimoriadne. Je to silné ako výchor a sladké ako sen. Musím to zverejniť. I ja ľubľu vás! Alica Kúkovna, boli ste už niekedy v pravoslávnom chráme? Ja zbožňujem pravoslávne chrámy. Aké sú zrazu smiešne všetky vojny a miery. Prepáč, Lev Nikolajevič. Tá trápna a chorá nenávisť. A tie dela. A tie kule. Anton Pavlovič, ľudia by nemali meniť život. Nie. Učiť by sa mali od života, ako sa sami zmeniť. Mne sa vidí, Alica Kúkovna, že my dvaja si budeme rozumieť nielen filozoficky, ale možno, že aj párovo. Cítim, že sa nám narodí kopa veselých pionierov. Ktorých naučím filozofovať a keď bude treba, tak aj pracovať. Thank you.
víš, na čo myslí? Nespí. Alebo spí. Keby daktorý z našich 7 synov chcel byť vojakom, tak mu poviem, nie, kamarád. Zatiaľ si normálny. Vstávaj, obuj sa a hýbaj na celinu. Oraj budeš týmto smerom a stále za obzor a opačným smerom sa vrátiš až v sobotu 4. apríla. A ja zatiaľ budem sedieť na verande, kávičku budem popíjať a do úmoru si budem klásť tú jedinú otázku, čo mi kedy si podstrčil ten čertovský mužik s hrdzavou priadkou, čo dielať? Kdeže ho? Ty budeš za synom siať a potom vrabce plašiť a v čase úrody chamtivý ľud brokovnicou otáhnuť. Aby zase ako vždy všetko nepovrhnul. No, pažalsta, kde moja gitara? Teraz už aspoň presne viem, čo delať. Ináč je to taký chronopolozdelaný. Jaj, pane Bože, a ako cítim, ty máš len 2. No však povím ja doma Bercovi svoje. A u nás v triede raz zemepisár ukázal na mapu sveta a povedal, tam tá krajina sa volá Japonsko. A ľudia tam majú takéto oči. A my sme sa smiali a nechceli sme uveriť, že by sa niekde mohli vyskytovať. Také šikné oči! Ja už to bolí, ale až tak nepoteší. Ale to nie je všetko. Ten zemepisár ešte povedal, že tí Japonci sa zase v škole učia, že v Európe existujú takí ľudia, čo vôbec nemajú šikné oči. To sme my, staré časy. Ja ťa poznám, ty starý čas. Vidíš? Nemám ja nikto posledných korhalov s krčmi vyháňať.
a rýchlo ma zaniesť k Johanssonovej, keby to náhodou na ňu prišlo. No tak potlač, nie? No, to veľmi dobre. Ešte. Paška, však ty ma bereš ze sudor. Aj z druhu. To je drina. Zatlačí? Zatlač. Pozor na šmík! Pane Bože, ale čo včil? Už len hádam zamknúť hostinec, dať si po jednom pive s dvoma zásmaškáma, kuknúť sa ty týmto chlapačím pohľadom rovno do očú. Jaj, ty si tu. A už len konštatovať. Joj, pane Bože, to bol ale dneska pekný deň, čo? Len dúfam, že noc nebude inak šac. I čas na tíst, daj si nabít, gumu do nohaví. Kto je to? Sam gastrý. Kto? No moje zákazníci, kto? Švíti vôdrtov. Pohostinského zariadenia aj s mojím kolektívom. A strašná zima bola venku taká, že jemu až cvrkli palice za na detské číslo. A reku, vrátime sa mi k tebe pekne nespak, lebo sme tam začuli voláky ľudský podezrivý zvuk. A tak som zavelel môjmu kolektívovi, reku, pome kolektív. Poďme pozrieť Evičku, ona je tam sama a ešte tam Vlado príde a v nečakanej chvíli je zrazu a vypije všetko pivo. No. Tak som zavelel kolektívovi. Pome kolektív, je tam kolektív? Je. Ideme kuknúť Evičku? Je. Jak to času je prvé napitý, jak delo? Ešte raz. Ideme kuknúť Evičku? Je. Opitý je. A skutočne, ak sme sem prišli, nemilili. Ja hovorím po česky, nemilili sme sa. Vidíme, že je tu mužský chlap vzrastu takého celkového, čo to má na sebe? Je, čo to má na sebe? Trenky celoposchodové! Ešte aj s pridanú hodnotu a v očách naplánované drobné erotické dobrodružstvo. Čo je za to, čo je to, čo je toto za tvor? Nože sa mi otvor. To je môj Ondrej. Poctivý slovenský podnikateľ s umeleckým železom. Mária. Tak to vyzvírajú poctivý slovenský podnikateľ. Či nevím, či končí, lebo začína. A čo tu bude robiť? Jako, čo tu bude robiť? No. No to je jasné. A potom? Práve som mu išla. Ne? Ja. Naznačiť, či by mi netržal vlnu a ja by som ju nabíjala do krka, do čoho? Jasné, však sme všetci tak začínali. No. Potom zase tak, Ježišmária, mňa som mal ruky furt takto. Pamätám si, týden boli takto ruky a prišli vojaci a hovorili, však ešte sme nepovedali ruky hore a furt som mal takto. Kolektívo tiež idú, tak ja pomalinky no, pôjdem. No áno, poďme domov, kolektív. Pomaly pôjdeme. Kolektív, domov. Dám ti hádanku. Čo je to? Je to ze strednej? Je to ze strednej Európy a má to holú rytmu.
Ježkovi volá domů, ukradou líže a som tu toho čosa, jak sa u nás kranne to ve Švedsku, to Boh nevidel. On čil, jak čil, pôjde s týma palicama na tých nožičkách svojich, aj týma amputor, jak čil na nich, aj tí palice sa mu svrkli. A okrem to ešte tam som videl taký jav, jaký som život, čo sa u nás, tá venku sa buškavali dvaja snehuláci, ja som to život nevidel. A ty má nosáma, neuveriteľná situácia. No tlač ma, detko, babka, kde máte myšku? Ja! Pane Bože, ty si ale divoká! Ľudí sú všade jednakí a všetko robá rady, ale hlavne to zlé. Poď, my dva skúsime spolu to dobré. Poď, my sa neboj. Prepáčte, trošku neskoro, ale jednoducho Mária. Ja som teba nevidel v kostole od krstu, ty si aj vyrástol. Kde si bol doteraz? Pán dekán, vy mi to neuveríte, ale ja som bol s takú príjemnú a peknú európsku spoločnosť tu na Mesáci. Kde? No na Mesáci. No, keď ideš do kostola, nemal by si slopať. Páraš dve na tri. Prepáč, svetý Anton, ale naštval som sa. Vente, vente un ögonblick. Vorrat svart högak dat feder. Ondrej síce veľa rozpráva, ale skoro nikdy neklame. No jo, eller nej. Ale joj.